To bol deň. Čau, Tomáš, počúvaj, ja som tu toľkokrát chcel porozprávať, keď sme boli na tej zelenej škole. To bolo v akej zelenej škole? Ty to nevieš? Však zelená škola je ten projekt. Vnímajú krásu a prepojenosť všetkého živého. Myslia tvorivo a kriticky. Konajú v prospech zachovania života na Zemi. Pretože len slová nestačia. No, ten projekt mal také prikázania, alebo kroky, áno, tak je to správne. Aké kroky? Získaj priateľov. Ahoj! Zisti stav. Kristián, ty si máš teplotu? Zorať nápady. Ty choď vľavo, ty choď vpravo a ty dozadu. Zhodnoť akcie. Pozri tam. Záujmy ostatných. Zaktivizujú okolie. A raz, a dva, a tri, otočka. Raz, a dva, a tri, otočka. Raz, a dva, a tri, otočka. Zakresli hodnoty. Takže takto. No a potom sme tam mali také skupiny alebo kolégia a tie mali samozrejme nejaké pravidlá. Aké pravidlá? Cieľom zostávania kolégia je vytvorenie pracovného akčného tímu, ktorý organizuje a riadi aktivity programu na škole. Užšie kolégium sa stretáva pravidelne, jedenkrát za 2 týždne, vždy vo štvrtok alebo v piatok o 14:00 v hodine v knižnici školy. Na stretnutie kolégia chodíme pravidelne. Snažíme sa byť aktívni a užitoční. Každý člen kolégia dodržiava ekokódex našej školy, je príkladom pre ostatných. Všetci členovia kolégia majú byť právo informovať. A boli tam všelijaké súkromné vecičky. Aké súkromné vecičky? Máme tu saunu. Pecieme tu chlebík. Biologickú čističku. A máme tu vegetariánsku stravu. Mňam. Zaječova! A neboli